Zdravím. Pán požehnaný, ja som pastor Harold a toto je sestra Charlene. Bol sme zavolaní, pretože máte démona v skrini alebo niečo také. Áno, holka, počuli sme, že tam máte démona. Sestra Charlene, trošku profesionálnejšie. Poďte ďalej, prosím, za mňou. Toto je tá skriňa. O áno, z toho kusu nábytku cíti niečo znepokojujúce. Sestra Charlene, otvorte tú skriňu. Do pekla nie. Charlene, otvor tú skriňu. Za toto rozhodne nie som platená. Dobre, navyším vám o $2. $2? To znamená, že zarobím $7 na hodinu. Ja to teda otvorím. Pravdepodobne jediná strašidelná vec bude ten neporiadok v nej. Kurva! Otvor tú skriňu, Charlene. Robíš si zo mňa prdel? Nevidel si toho Krampusa tam? Okamžite vyjdi von, démon. Ja nemôžem, som tu uzavretý. Otče, on je tam zavretý. Nemôžeme ho nechať ísť von. Vezmi si toľko času, koľko potrebuješ, Zlatko. Voda. Charlene! Naša práca bola ho dostať von z tej skrine. Ale... Bude v poriadku. Takže dneska sme sa tu zošli, aby sme zistili kondičko a meno tohoto démona. Ďakujem, tento tácka ma dneska obťažovala. Neboj, podržíme ťa, kurva, ten sráč na nás nemá. Sestra Charlene, koledujete si o $2 mínus. Ospravedlňujem sa. Bez kecov, Charlene, a ideme na to. Prsty na tabulku. Jaké je tvoje meno? S, I, B, A, U. Sibau. Jo Krista, meno je Sibau. Kurva, zavri hubu a radšej sa ho spýtaj, čo kurva potrebuje. OK, čo tu chceš? E, A, L, A, N. Čo to? Kurva, máš nejaký problém? Máš problém? Poď! Kurva! Charlene, ty, Charlene, chod dole, Charlene, dole z nej, fuj, dole. Ty skurvený pekelný kok. Mene McDonaldu, KFCčka, fast foodových restaurantov. Dobre, kurva, chápeme. Kurva. Indomine Patra, tak ďalej, kurva, zhor. Hajzel. Akože ste tu? Áno, to sme my a čítam tu, že ste si kúpili hračku z Dark Webu. Áno, potrebujem pomoc. Akú hračku si kúpila, holka? Dúfam, že nie je tá, čo sa strká tam. Nie! Je to Labubu. Tam na stole. Toto nie je ten Labubu. Koľko ste za to zaplatili? Nie veľa. Hovorili, že je lacná a kvalitná. A ty piča si to tam nemohla nechať. Charlene! Aha, čokoľvek, je mi to jedno. Poďme ho dostať. Kurva! Počúvaj ma, ty plastová kurva z Popmartu. Charlene, sústreď sa a použij naše vymetačské kuzla. Himmini. Démoni, straste sa, lebo je tu sestečený a postaral, počúvajte, lebo máte žiadne práva. Kurva! Dobre, my vezmeme tohto labukokota z vašich rúk. Díky Bohu. Čo to ešte robíte? Kartou alebo hotovosť? Ale ja som čakal, že ste zadarmo. Otvor tie prekleté dvere, holka! Pardon, ospravedlňujem sa, Tišie, prosím. Raz normálne aspoň, dobre? Ste tu? Ahoj, počuli sme, že tam máte niečo posadnuté? Áno, poďte, prosím, poďte. Je to tam, ono je to tam, to je tá vec, čo má... Čo? Nevidím to. Tá stolička! Kurva, upokoj sa, holka. Charlene. Moja chyba. Takže ty mi hovoríš, že táto stolička je posadnutá? Áno. Kľud, holka, pozriem sa na to. Celkom tuhá. Je to zasadnuté, nie je posadnuté. Charlie, zidi dole z toho. Harold, ja vymietam démona. Pochádzajú mi už z toho nervy, takže sa postav. No tak, Harold, ty nevieš relaxovať? No, to je možno dôvod, prečo si taký úpetý. Musíš vedieť relaxovať. Harold, pomôž mi, kurva, von. Harold, pomoc, on má to, že... Kurva, Harold! Prepáč, relaxujem. Dobrý večer, tu je pastor Harold a sestra Charlene. Boli sme zavolaní vašim psychologom, že máte halušky alebo nejaké vidiny.
do pekla nie, Harold. Poďme odtiaľto do piče. Charlene, choď ich skontrolovať. Prečo by som stále mala chodiť prvá ja? Choď tam teraz ty, Harold. Podľa správnosti by sestry mali chodiť prvé. A čo to má znamenať? Máš mať nejaké špeciálne výhody, pretože chodíš k bohovi na čaj? Pozri, Harold, určite sú zene prázdniny. Nechajme ich robiť Podľa business. správnosti by sme mali pomáhať každému v mene Bible. V Biblii sa hovorí, staraj sa o svoje prekleté záležitosti. Charlene, tie talianské filmy ti už lezú No nie, na kurva, hlavu. Harold. Charlene, Už si ma pokusala sesa, bubu, si sú v zožrala mene prekletá Krista. stolička Ty sa a teraz k sa tomu mám nechať opísala. zožrať A ešte ti dementnými platím zombíkami? $9. Charlie, naše vymetacie kúzla i... Na toto nie som platená. Tá svinia práve prišla o všetkých $9.